Na internete sa množia dohady, že Zorka nie je možno najrychlejší psík na dvore, takže tu máme pravý dôkaz, Zorka. Máme radi toto, že? A teraz, kam to hodíme, hentam? Zori, čakaj. 3, 2, najrychlejší psík na dvore! No poď sem! Zorka, ale sem to nos. Tak nič. Pokračujeme na blúce.